Zdravím vás. Zamyslel sa už niekto nad tým, čo vlastne robia včely, keď je vonku všetko zamrznuté a pod snehom? Možno by sme si povedali, že jednoducho spia. Ale omyl. V úli to zrie životom. Tak poďme sa spolu pozrieť na tak trochu tajný život včiel a samozrejme aj včelárov od zimy až do jary. Zvonku vyzerá úľ v zime naozaj, ako taká zamrznutá krabica, však? Ale nenechajme sa zmiasť. Vnútri je to úplne iný svet. Bije tam srdce celej komunity. A presne v tomto období sa pre včelára začína jedna z najdôležitejších úloh. Musí byť tichým, ale veľmi pozorným strážcom. Dobre, poďme na to. Náš príbeh začíname v januári. Včelár je v tomto období hlavne pozorovateľ. Jeho najdôležitejšia úloha je v podstate jediná a veľmi jednoduchá. Hlavne nerušiť. A teraz prichádza tá otázka. Vonku mrzne, úl je totálne uzavretý. Ako preboha môže včelár zistiť, či je vo vnútri všetko v poriadku? Nemôže ho predsa len tak otvoriť a narušiť tú krehkú zimnú rovnováhu. Tak, ako to robí. Odpoveď je prekvapivo jednoduchá, ale zároveň úplne geniálna. Včelár totižto počúva. Áno, presne tak. Vezme si obyčajnú gumenú hadičku, alebo niekedy aj taký špeciálny včelársky fonendoskop, priloží ho k úľu a doslova počúva, čo sa deje vo vnútri. Je to ako nahliadnúť priamo do srdca včelstva, bez toho, aby ho čo i len pootvoril. A viete, čo je na tomto najfascinujúcejšie? Tie zvuky. Zdravé a spokojné včelstvo vydáva taký tichý, stály, monotónny šelest. Je to vlastne zvuk harmónie. Ale ak sa niečo stane, napríklad včelstvo stratí matku, ten zvuk sa úplne zmení. Je zrazu oveľa hlasnejší, taký nepokojný, dokonca je počuť bzučanie jednotlivých včiel. V jednej knihe to opisujú tak, že včely doslova kvília za svojou kráľovnou. A presne tento zvuk je pre včelára ako červený maják. Okamžite vie, že je zle. Tak a posúvame sa do februára. Počasie sa začína pomaličky lámať, slnko je silnejšie a láka včely von. Pre včelára sa tým končí obdobie toho pasívneho počúvania a začína sa fáza aktívnej prípravy. Keď prídu tie prvé, naozaj teplé dni, nastane niečo, čomu sa hovorí prvý prelet. Včely po mesiacoch strávených v úli konečne vyletia von a majú jedinú, ale úplne kľúčovú misiu – nájsť vodu. Je to pre ne priorita číslo 1. Lenže tu nastáva celkom veľký problém. Kde takú čistú vodu na začiatku jary nájsť? No a tak včely často skončia pri kalužiach so špinavou vodou. A to je, poviem vám, extrémne nebezpečné. Môžu sa takto veľmi ľahko nakaziť chorobami, ako je napríklad nozematóza, čo je vážne ochorenie tráviaceho traktu a to dokáže zdecimovať celé včelstvo. Zodpovedný včelár na toto samozrejme myslí a musí konať. Riešenie je našťastie celkom jednoduché a elegantné. Proste im pripraví hygienické napájadlo. Ako? Zoberie sa veľký sklenený pohár, nasype sa doň cukor, zaleje sa čistou vodou, zakrie sa takým špeciálnym dierkovaným viečkom a celé sa to preklopí. A výsledok? Ten vyzerá nejako takto. Je to úplne bezpečný a hlavne hygienický zdroj vody. Ten cukor vo vode má dve funkcie. Jednak včely láka a zároveň bráni tomu, aby voda počas chladných jarných nocí zamrzla. Je to naozaj jednoduché, ale toto zariadenie chráni zdravie celého včelstva a dáva mu ten správny štart do novej sezóny. A máme tu marec. Vrchol celého tohto preďarného obdobia. V úli to už naozaj žije, začína sa intenzívny rozvoj a prichádza čas na jednu z najdôležitejších udalostí celej sezóny. Viete, sú včelári, a nie je ich málo, ktorí si povedia, stačí mi pozrieť sa na letáč. Keď vidím, že včely nosia peľ, všetko je v najlepšom poriadku. No, ako hovorí aj tento citát zo zdroja, toto je obrovský omyl. To, čo vidíme vonku, ten ruch a aktivita, vôbec nemusí znamenať, že vo vnútri je všetko, ako má byť. A presne preto je úplne nevyhnutná prvá jarná prehliadka. Predstavme si to ako takú komplexnú lekárskú prehliadku celého včelstva. Včelár musí veľmi opatrne otvoriť úľ a pozrieť sa pravde do očí. Zistiť, v akej kondícii včely naozaj sú po dlhej zime. A včelár pritom nejde len tak naslepo. Má jasný zoznam, čo musí skontrolovať. V prvom rade zásoby. Majú dosť jedla. Potom matka. Je tam, kladie vajíčka. Ďalej, aké je včelstvo silné. Je tam dosť včiel, aby sa postarali o plod? A nakoniec, má matka vôbec kam klásť nové vajíčka?
Odpovede na tieto 4 otázky v podstate rozhodnú o osude celej sezóny. Dobre, a teraz si to dajme dokopy. Možno sa zdá, že hovoríme o kope malých navzájom nesúvisiacich vecí. Nejaké počúvanie v januári, potom voda vo februári, nejaká prehliadka v marci, ale v skutočnosti je to presne naopak. Všetky tieto kroky sú absolútne prepojené a spolu sú kľúčové pre úspech celého včelárskeho roka. Lebo presne táto práca od januára až do marca buduje základy. Je to ten fundament, na ktorom bude celé včelstvo stáť po zvýšok roka. A platí tu to isté, čo pri stavbe domu. Ak je základ pevný a dobre postavený, celé včelstvo má obrovskú šancu nielen prežiť, ale aj prosperovať. A tu sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu. Všetka táto starostlivosť včelára v týchto prvých, kľúčových mesiacoch má priamy vplyv na ten výsledok, na ktorý sa všetci tak tešíme. Pretože silné a zdravé včelstvo na jar znamená jediné. Úľ, ktorý v lete bzučí aktivitou a hlavne je plný medu. Takže správnymi zásahmi v marci včelár v podstate nasmeruje svoje včelstvo na dráhu úspechu. Ale tým sa jeho práca ani zďaleka nekončí, práve naopak. Teraz sa to všetko iba poriadne rozbieha. Jarný rozvoj je v plnom prúde. Čo myslíte, aké výzvy a aké úlohy asi tak čakajú včelára a jeho včely v apríli?